Jablčka z vlastnej záhrady, svoj domáci med alebo barát spálinka. Alebo konečne priestory pre svoj ateliér či dielničku, a to spolu s gazdovským domom, kde si prikúrite aj polienkom. A cítite to teplo, že ste tu naozaj doma? Toto nemusí byť váš sen. Toto už onedlho môže byť vaše. Vaše predstavy sa môžu naplniť aj pri gazdovskom rodinnom dome, ktorý vám chcem predstaviť. Na maďarskom vidieku, len niečo vyše pol hodiny od Košic. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Z Košic prebehnete po R4, odbočíte na tomto kruhovom objazde smerom na Genc a po chvíľke ste tam. V maďarskej dedinke Vilmaň, ktorá vás privíta peknou alejou i neďalekými kopcami, kde sa nahubárčite, koľko len budete chcieť. Dvoje predajne potravín, tri pohostinstva, pošta, obecný vodovod. Ľudia milí, ktorí sú ochotní pomôcť s domácimi prácami alebo pokosením záhrady, môže nám povedať, že vám tu bude naozaj dobre. Gazdovský rodinný domček zo 70. rokov s troma priestrannými izbami. Samostatnou kuchyňou spojenou s jedálňou k tomu vám vytvorí pohodlie domova na ploche takmer 120 m štvorcových. Jedna vám môže poslúžiť ako spálňa, jedna ako obývacia izba a ďalšia už, ako sami uznáte, za vhodné. A svojou dispozíciou, ako keby do akéhosi priestranného štvorca, vytvoria čosi také, že sa tu cítite ako doma. Vedľa izieb je kuchyňa spojená s jedalenskou časťou. Takže gazdina, keď upečie jablkový koláč, rodina hneď vedľa vychutná v susednej jedálni. A potom ďalej pokračuje v združnej debate. Život rodiny pulzuje tak, ako si šťastne srdcom. Kúrenie je ústredné a kombinované. Kúrite plynom a pevným palivom. Ako chcete. A dom má tri kominy, takže krby, kachly a piecky si tu nainštalujete podľa vašich predstav. Ak ste umelec alebo kutil, tak táto budova pri dome by vám mohla poskytnúť vytúžený priestor na vašu sebarealizáciu. Vysoká, priestranná a s montážnou jamou. Rovinatá záhrada, tak 15 árov, mladé stromčeky, jablčka, hrušky, slivky, marhule. Domáci gazda ich každý rok nesie na vypálenie do pálenice a má vlastnú barát spálenku. Jahody, rybezle, maliny, a aj takéto hrozno máte rovno pri gánku. Zelenina, paradajky, papriky a váš trávnik vám v lete nevyskne. Na dvore máte totiž 18 metrov hlbokú studňu s dostatkom vody a prepojenú s domácim vodovodom. Takže polievajte a polievajte. A ak máte rád med, tak domáci gazda vás rád zaškolí, ako si takýto med doma vyrobiť. A jaže, prečo je tak veľa jablčok a ostatného ovocia v záhrade, ale teraz mi to už je jasné. Poviem vám, mňa za srdce chytil. A ak aj vás tiež, zavolajte mi a môže byť váš. A vaše bývanie budete mať medzi takými srdečnými ľuďmi, ako je tento pán.